Takže veľmi dôležitá teologická otázka na úvod, ktorá je... už som to povedal. Som zabudol, že už to bol ďalší slajd, tak som si pokazil ten úvod. Som sa chcel opýtať, že ktorá je najlepšia Disney rozprávka. A neviem, čo by ste povedali, tak akože ignorujme, že už to tam je. Ktoré by ste povedali, že najlepšie Disney rozprávky, ktoré si pamätáte, ktoré radi pozeráte? Aha, OK. Kačer Donald, tie ešte... OK, áno. Mickey, OK. Na vlásku, OK, už také modernejšie. Dobre. Frozen, OK. Tam sme sa ešte nedostali s našimi deťmi, sú príliš malé, takže... Ale zatiaľ všetci, čo majú staršie dievčatka, tak mi hovoria, že to ma čaká. Popelka. Dalo by sa veľa vecí povedať. Ja vám poviem, že najdôležitejšia, najlepšia, že vy všetci sa milíte. Jednoducho, že najlepšia je Herkules. Totižto, ja mám veľmi rád grécku mytológiu, ten starodávny grécky svet, tak toto bola rozprávka, samozrejme to bol vtip, že to je najlepšia, že vy sa milíte, to je vecou, čo máte radšej. Ale keď som bol malý, tak toto bola moja najobľúbenejšia a doteraz akože sa priznám, že sem tam s výhovorkou, že to robím pre malých, tak akože doma si púšťame tie pesničky a spievam to a spievame to vášnivo, niekto z nás vášnivejší a deti menej vášnivo. A mám veľmi rád Herkulesa a lebo on je v podstate prvý superhrdina. Akože my už teraz žijeme v Marvelovom svete a superhrdinov proste máme každý druhý víkend v kine, ale on bol prvý superhrdina. No, samozrejme, nechcem, aby dnešná kazeň bola o Herkulesovi a o superhrdinoch, hoci možno trochu. Totižto chcem hovoriť dnes o biblickom Herkulesovi. Viete, kto by to mohol byť? Samson, dobre. Áno, Samson, tu som si našiel len... nejakú reprezentáciu. Samson je v podstate biblický Herkules, taký človek, ktorý mal nadprirodzenú silu, konkrétne to bol, pretože mal dlhé vlasy, alebo teda, že tie jeho dlhé vlasy boli znamením tej jeho sily. A je to príbeh, ktorý možno aj mnohí z vás, ktorí tu sedíte, dobre poznáte. Ja pre tých, ktorí to možno tak dobre nepoznajú, sa pokúsim veľmi v krátkosti shrnúť jeho príbeh, lebo dnes sa pozrieme na posledný deň jeho života. Samson, jeho príbeh je zachytaný v knihe Sudcov a on bol jeden z tých sudcov, ale nie z tých, čo majú tú bielu parochňu a búchajú s tým kladivom. Totižto tí sudcovia biblickí boli v podstate takí generáli vojenskí, takí vedúci alebo hlava kmeňu, v podstate boli ale vojenskí lídri, neboli sudcovia, tak ako my dnes premýšľame nad sudcami. A on bol vyvolený ako sudca, ako taký vojenský líder pre izraelský národ, ešte predtým, ako sa narodil. Jeho príbeh je výnimočný, lebo v tej knihe sudcov nájdeme kopec príbehov ľudí, ktorí boli vyvolení, aby povstali, aby dali dokopy vojakov, aby dali dokopy ten izraelský ľud a spolu bojovali za svoju slobodu, za svoju samostatnosť, aby zlepšili situáciu, ale všetkým sa to stalo v istom momente ich života, ale Samson je jediný, ktorý ešte pred jeho narodením bol vyvolený, že je to až taký nadprirodzený príbeh, ktorý možno, aj keď teraz to trochu prerozprávam, by sa vám mohlo spojiť s iným príbehom z Biblie, lebo predtým, ako sa narodil, anjel sa zjavil jeho matke a jeho matka nemohla mať deti a Boh skrze toho anjela povedal, narodí sa ti syn, bude žiť mimoriadny život od kedy sa narodí, bude vyvolený pre nejaký špeciálny účel, bude vyslobodzovať náš národ a konkrétne ten anjel dal jednu veľmi špecifickú inštrukciu tej Samsonovej matke o tom, ako má Samson žiť. Má žiť tzv. Nazarejský sľub, to je niečo, čo nachádzame v inej knihe Biblii,
nebudem to celé vysvetliť, že čo to znamená, ale znamená, že Samson počas svojho života nemohol piť vôbec alkohol, nemohol sa dotknúť alkoholu. To bolo súčasťou toho jeho špeciálneho vyvolenia. Nemohol mať žiadny kontakt so smrťou, nemohol sa dotknúť žiadnej mŕtvoly, aj keby to bol otec, matka, brat, nesmie sa dotknúť ničoho, čo by bolo mŕtve. A nemôže sa oholiť ani ostrihať. Celý život. To je súčasťou aj toho, prečo príbeh Samsona je príbeh človeka s dlhými vlasmi. A toto všetko malo byť to znamenie, ten jeho špeciálny život, to, že mal žiť inak ako všetci ostatní okolo neho, mal byť znakom toho, že Boh je s ním, že Boh mu bude pomáhať a zvlášť, že Boh mu dá nadprirodzenú sílu, ktorú žiadny človek nemal. Samson však, keby sme čítali celý jeho príbeh, čo nebudeme dnes robiť, nežil podľa toho, čo Boh povedal. Rád si dal nie pivko, ako by sme tu v Česku, na Slovensku si dávali, ale tak víno mal rád. Mal rád cudzie ženy, zvlášť čím horšiu povesť mali tie ženy, tým viac ich mal rád, čo bolo niečo, čo bolo pre neho zakázané. A smrtvolami sa dotýkal dosť často, keďže veľa zabíjal a dokonca máme jeden príbeh toho, ako zabil leva a potom o niekoľko dní šiel okolo a tá mŕtvola toho leva tam stále bola, ale nejakým zázračným spôsobom v tej mŕtvole bol med a tak šiel a chytil tú mŕtvolu a chytil ten med, lebo chcel sa najesť. A niečo, keby ste si dali výzvu na tento týždeň, že si chcete prečítať celý Samsonov príbeh, tak by ste zistili, keby ste čítali pozorne, že tam je taký refrén, ktorý sa stále zopakuje v tom biblickom texte, že Samson videl, že Samson pozoroval, že jeho oči sa zastavili nad niečím, jeho oči videli a vždy to, čo vidí, to chce. On vidí ten med v tej mŕtvole a aj keď vie, že sa nemá dotknúť tej mŕtvoly, chytí ten med. On vidí ženu, ktorá je prostitútka z nepriateľského národa a vie, že nemôže, ale chce ju. A jeho rodina mu dohovára, že veď akože nezober si túto ženu, veď nedá sa nájsť nejakú inú, trochu menej problematickú. Nie, on chce to, čo vidí. On je človek, ktorý ako keby, jeho oči sú ako keby taký magnet pre jeho život. Jeho oči sú motorom pre jeho život. To, čo jeho oči vidia, to chce. To bude dôležité o chvíľu, že prečo jeho oči sú tak dôležité v tom príbehu a prečo ten, čo zapísal ten príbeh, dáva veľký dôraz na jeho oči a na to, čo Samson vidí. Lebo Samson je človek, ktorého v živote viedli jeho oči, ktorý sa nechal zviesť tým, čo videl, tým, čo teraz chcel, bez ohľadu na to, či je to pre neho dobré, bez ohľadu na to, aký to bude mať dopad na neho a na svoje okolie a jednoducho nebral ohľad na nikoho a na nič mimo neho. Ale v istom momente jeho živote, a to je to, čo táto malva ukazuje, si našiel veľmi zlú ženu, možno najhoršiu z tých troch, čo si našiel v tom príbehu, Dalila alebo Delila. A tá jednoducho bola špionkou pred nepriateľom. Ona bola Filistinka, Izrael a Filistinci boli v konflikte, mali vojnu a ona pracovala pre nepriateľov. Ona mala za úlohu zistiť, prečo ten Samson je taký silný a čo treba robiť, aby sme mu zobrali tú silu. A tak každú noc Delila sa snažila vyťahovať toto tajomstvo od Samsona. Že čo je tajomstvo tvojej síly? A tak každú noc Samson si vymyslel nejaké iné klamstvo, že keď ma prichytíš lanom vyrobené z takého a takého materiálu a je to lano, ktoré nikdy predtým nebolo použité, stratím všetku silu. No a podozrivo, práve v tú noc, keď toto povie, keď Samson zaspí, tak Delila ho zviaže takým lanom, prídu tí nepriatelia, tí Filistínci, že ho idú proste zabiť alebo chytiť. No a Samson proste roztrhne tie lana, zbije všetkých tých Filistíncov
a ako by sa nič nestalo. Druhý večer Delila, ale ty mi klámeš, ty mi nehovoríš pravdu. Delila je dokonalá manipulátorka. Keby ste čítali ten príbeh, by ste videli, ako sa manipuluje s človekom a Samson bol človek, ktorý bol veľmi ľahko manipulovateľný. A za každým si vymýšľala nejakú inú výhovorku a za každým proste Samson sa oslobodil a zbil tých Filistíncov, až keď jeden deň Samson už bol unavený z toho manipulovania a povedal, že vieš čo, tajomstvo mojej sily sú moje vlasy. Delila ho ostrihala a naozaj prišiel o všetku silu a to je to, čo vidíme v tej malbe. Tí Filistínci prišli, ho konečne mohli chytiť a už sa nemohol oslobodiť. Toto všetko je kontext pre to, čo budeme čítať teraz v tej knihe Sudcov. Poslednú vec, čo urobili, keď ho chytili, je, že mu vypichli oči. Znovu sa vráti ten refrén s tými očami. Vypichli mu oči, aby bol slepý. No a keď toto všetko sa stalo, tak dojdeme k tomu textu, ktorý by som chcel dnes čítať. Ak náhodou máte tu svoje Biblie, alebo si píšete poznámky, alebo čokoľvek, je to v knihe Sudcov v 16. kapitole. A budem čítať od 23. veršu postupne ďalej. Takže filistínske kniežatá sa zhromaždili, aby priniesli veľkú obetu na počesť svojho boha Dagona a oddali sa zábave. Pravili, náš Boh nám vydal do rúk nášho nepriateľa Samsona. Keď ľud uvidel Samsona, oslavoval svojho boha a volal, náš Boh nám vydal do rúk nášho nepriateľa, ktorý pustošil našu krajinu a pobil mnoho našich ľudí. Filistínci oslavujú, že zvíťazili nad Samsonom, to je to, čo vidíme, ale nielen oslavujú to, že oni zvíťazili nad Samsonom, ale oslavujú, že Dagon, ich boh, zvíťazil nad Samsonom. Že ako keby ich boh im dal sílu zvíťaziť a tým pádom nepriamo, ako keby ich boh vyhral nad Samsonovým bohom. Ako si Filistínci urobili z tohto boja nielen boj medzi dvoma národmi, alebo medzi dvoma proste, že skupina ľudí a Samson, ale urobili konflikt medzi bohmi. Dagon versus Pán Boh, alebo Hospodin. A oni, tak ako my, lebo to je niečo, čo nám je vlastné, čo nám je prirodzené a čo každý národ robí, uctieva. My sme pred chvíľou uctievali, spievali piesne Bohu a oni spievajú piesne Bohu. Náš Boh nám vydal do rúk nášho nepriateľa, ktorý pustošil našu krajinu. Je taká pesnička, taká chvalovka, že náš Boh je väčší, on je silnejší. Oni v podstate spievajú to isté. Oni tiež majú svoje chvalovky, oni tiež majú svoju kapelu, akurát uctievajú iného Boha. A toto robia. Ponižujú Samsona, ktorý prehral, a ponižujú aj jeho Boha, ktorý tým pádom prehral nad Dagonom. Čítame ďalej. Keď sa rozveselili, zvolali, dovedte Samsona, aby nás pozabával. Priviedli tedy Samsona z väzenia a on ich musel zabávať. Keď ho potom postavili medzi stĺpy, Samson povedal mladencovi, ktorý ho viedol za ruku, veď ma, aby som sa dotkol stĺpov, na ktorých spočíva dom a mohol sa o ne oprieť. Dom bol plný mužov i žien a boli tam všetky filistínske kniežatá. Na streche bolo okolo 3000 mužov a žien, čo hľadeli na zabavu so Samsonom. Nielen, že ho ponižujú slovami, ale v podstate ho zoberú ako zábavu pre celú tú party. Je tam kopec ľudí, je tam vedenie krajiny, je tam proste obrovská oslava a že však privedte ho, nech akože sa na ňom zabávame. A tak zrazu ten najmocnejší muž sveta, ten náš biblický Herkules, je odkazaný na to, že nejaký mladenec, iné preklady hovoria, že mladý chlapec, proste nejaké dieťa ho musí viesť za ruku, lebo on je úplne bezmocný. Lebo nemá silu, nemá oči, je úplne odkazaný a nielen, že je odkazaný na pomoc od druhých, ale je terčom zabavy. Je v podstate akýsi klaun tej oslavy. Nie, že by si to on vybral, ale stal sa klaunom, stal sa terčom zábavy. A je tam veľa ľudí. Tu
tí múdrejší ľudia odo mňa, tí teológovia a tak sa hádajú, že či naozaj tam bolo 3000 mužov a žien, alebo či to je len nejaká hyperbola, že jednoducho bolo tam kopec ľudí. To je úplne jedno, bolo tam kopec ľudí. Či bolo 3000 alebo 2500, to je nepodstatné. Je tam kopec ľudí a jediný ich cieľ je zabávať sa na tom, že tento veľký hrdina, tento superhrdina, tento biblický Herkules je bezmocný, odkazaný na pomoc malého dieťaťa, je proste prehral. Ale príde tu bod zlomu a Samson sa modlí. Vtedy Samson vzýval Hospodina a prosil: Pane Hospodin, spomeň si na mňa a ešte raz mi daj predošlú sílu, Bože, nech sa vypomstím Filistíncom aspoň za jedno z mojich očí. To je Samsonová modlitba a keby ste to veľmi pozorne čítali, počúvali a sa zastavili nad tým, by ste si uvedomili, že to je najsebeckejšia modlitba, ktorú sa môže človek modliť. Je úplne odkazaný na pomoc a nemodli sa: Pane, pomôž mi pomstiť Tvoje meno, ktoré je tu ponížené. Nemodli sa: Pane, daj mi sílu zachrániť náš národ, čo je jeho povolanie, je to, čo Boh chcel od neho. Ale modli sa: daj mi sílu, aby som sa vypomstil za jedno z mojich očí, čo je pre neho najdôležitejšie. Z tých 18 slov, ktoré sa tam modlí v tej hebrejčine, v tom pôvodnom jazyku, je 18 slov, 5 z toho je ja. Pane, spomeň si na mňa, alebo teda ja, mňa, mne, spomeň si na mňa, ešte raz mi daj predošlú sílu, nech sa ja vypomstím Filistíncom aspoň za jedno z mojich očí. Neskôr ešte tam boli 4, ešte bude 5, ešte bude jeden verš, čo bude súčasťou jeho modlitby, kde hovorí: nech ja zomrem spolu s nimi. On je úplne sebecký. Samson nie je prezentovaný vôbec ako pozitívna postava. My často prichádzame k Biblii a chceme, že idem pozrieť, aký mám byť. Idem hľadať nejaký príklad životný. A to je niekedy dobré, akože sú tam aj dobré príklady, ale keby sme hľadeli na Samsona, nenájdeme tam jednu jedinú vec, ktorá by stala za to kopírovať. Nenájdeme tam jeden jediný príklad, akurát len príklad toho, ako sa to nemá robiť, aký nemáme byť. Samson je dokonalý príklad toho, aký nemáme byť. Dokonca Samson je horší ako tí Filistínci. Keď tí Filistínci spievajú, modlia sa svojmu Bohu, síce stále hovoria, že náš Boh, a stále hovoria my, tiež stále majú tú prvú osobu, ale aspoň majú to množné číslo. Že aspoň nemyslia len na seba, ale myslia na ten kolektív, na to spoločenstvo, na tých susedov, na tých, čo majú okolo, na tú rodinu. Že Samson je horší ako tí zlí Filistínci. Keby sme čítali celú Bibliu, by sme pochopili, že Filistínci sú ako keby príklad toho najhoršieho z najhorších a Samson je horší ako tí najhorší. Boží sudca, Boží veliteľ, ktorý má byť príklad, ktorý má povolanie oslobodiť ten izraelský národ, ktorý má žiť inak ako jeho okolie, rieši len seba, rieši len čo on chce, čo on potrebuje a keď bojuje za seba. Čítame ďalej. Na to Samson pevne objal oba prostredné stĺpy, na ktorých spočívala stavba, jeden pravou a druhý ľavou rukou a oprel sa o ne. Povedal: nech zomrem spolu s Filistíncami, to je tá posledná časť jeho modlitby. Celou sílou sa oprel a dom spadol na kniežata i na všetok ľud, čo bol v ňom. Mŕtvych, ktorých usmrtil, keď zomrel, bolo viac ako tých, čo usmrtil záživa. Samson končí svoj život tým, že ide sa obetovať, aby oni, tí zlí, zomreli. A môže to znieť ako, a to je presne to, čo hrdina má robiť.
že obetuje seba pre dobro druhých. Ale v predošlom verši sme prečítali, prečo to robí. On to nerobí, on sa neobetuje, aby zachránil svoj ľud, on sa neobetuje, aby dosiahol spravodlivosť, on sa neobetuje pre niečo dobré, ale on sa obetuje s tým najhorším motivom. On sa chce vypomstiť za svoje oči. A máme tam tú poslednú poznámku, tú poslednú vetu, že mŕtvych, ktorých usmrtil, keď zomrel, bolo viac ako tých, čo usmrtil zaživa. Že ako keby viac dosiahol v momente, keď zomrel, ako dosiahol za celý svoj život. Človek, ktorý bol povolaný pred jeho narodením. Človek, ktorý mal povolanie žiť inak, žiť mimoriadny život. Ktorý dostal mimoriadnu moc, doslova mimoriadnu moc. Dostal obrovský potenciál a premrhal to úplne. Najviac, čo dosiahol, bolo vtedy, keď zomrel. To je celkom škoda v jeho príbehu. Toto ja si myslím, že autor tohto textu toto nehovorí ako pozitívna poznámka na konci, ako taký moment vykúpenia, že aspoň toto dosiahol. Ale ako taká smutná poznámka, že akýkoľvek mal potenciál, najviac, čo dosiahol, bolo, keď zomrel. A síce sa obetoval, ale len pre seba. A keď som študoval ten príbeh Samsona, som narazil na ešte jednu maľbu. Namaloval ju Salomon de Bray. A nebude to asi dobre vidno, ale možno si to môžete potom doma alebo počas týždňa nájsť. Salomon de Bray, dáte, že zničenie chrámu, alebo už teraz neviem čo, niečo také, že zničenie chrámu, alebo Samson, Salomon de Bray, a nejak by ste to našli. A keď som našiel túto maľbu, tak som ostal ohromený, pretože myslím, že tento človek, tento Salomon, zachytil v tomto obraze akúsi duchovnú podstatu tohto príbehu. Máme ako keby fotografiu toho sekundu pred katastrofou. Ešte ten chrám, ešte ten palác nespadol, tá stavba, ale je sekunda pred tou katastrofou. Nebude to asi dobre vidno, najmä tí, čo ste trochu ďalej, ale vidíte tam hore, že ten ľud oslavuje, tešia sa, je tam jedlo, je tam pitie, je tam hudba, proste je tam veselá nálada hore, na tej streche. Dole vidíme, vlastne tuto sa dá ukazovať, že? Tuto vidíme toho mladého chlapca, toho dieťaťa, ktorý ako si vidí, čo sa deje. On je jediný, ktorý si uvedomuje, čo sa deje. Všetci tí, ktorí oslavujú, nie sú si vedomí toho, čo sa deje, lebo tuto je Samson a tuto vidíme, že ten stĺp je už zlomený. Ešte nespadol, ale už sa láme, už praskol. Ale to je to najzaujímavejšie, že kým to dieťa je, vidíme ho, je vo svetle a celý ten filistínsky ľud je vo svetle, Samson je takmer neviditeľný. Je v tme, je v temnote. Vidíme ledva jeho pravú ruku, jeho ľavú ruku takmer nevidíme a jeho telo takmer nevidíme, len trošičku vidíme jeho tvár. Taká ubolená tvár. Taká v krížoch. A myslím si, že Salomon dobre pochopil príbeh Samsona. Samson nie je človek, ktorý je vo svetle. Samson nie je pozitívna, svetlá postava v tomto príbehu. Je temná postava. Je v temnote. Je negatívnou postavou a končí svoje dni v temnote. Hoci bol povolaný do svetla, bol povolaný žiť mimoriadny život, končí v temnote.
A pre mňa tento obraz je tak silný, pretože všetci žijú v slepote, všetci sú v takej slepote voči tomu, čo sa deje. A len jeden malý človek, len malé dieťa vidí, čo sa blíži. A uteká od toho. Uteká od Samsona. Ako keby, predstavme si to trochu obrazne, uteká od toho Samsona, od toho spôsobu života, ktorý je len sebecký, len zameraný na seba, na svoju vlastnú slavu, na svoju vlastnú pomstu, na to, čo ja chcem, čo ja potrebujem, čo si ja prajem, čo moje oči vidia. Jediný to vidí. Vyzerá, že pre Samsona už je neskoro. A premýšľam nad tým, ako ľahko viem žiť ja ako Samson. Áno, neprišiel anjel za mojou mamou a nevyslovil nejaké úžasné proroctvo o tom, aký budem mať úžasnú moc a silu, ale ja a každý jeden z vás som presvedčený, že sme dostali dar života a dar života plný potenciálu. Sme dostali Božie požehnanie. Už len tým, že dýchame, už len tým, že sa zobudíme a že máme ďalší deň života. Ale miesto toho tak ľahko žijeme nie pre to svetlo, ale pre tú tmu, pre to, čo naše oči vidia, čo teraz chcem, čo teraz potrebujem, čo som presvedčený, že mi patrí. A som ochotný všetko obetovať, pretože ja si to zaslúžim. Ja na to mám. Ja to potrebujem. Ako ľahko ja žijem len pre seba a považujem moje okolie len za prostriedok, aby som dosiahol svoje ciele, svoje plány, svoje túžby, svoje ambície. A ako ľahko viem robiť dobré veci, ako keď Samson sa obetuje. Keby sme čítali celú Bibliu, tak to sebaobetovanie je obrovský motív. Je niečo, čo Ježiš hovoril, niet väčšej lásky, ako dať svoj život za priateľov. Niet väčšej lásky, ako seba obetovať. A viem robiť dobrú vec, ako keď Samson sa obetuje, ale s nesprávnym motivom. Samson chce sa pomstiť, ja robím správnu vec preto, aby som si získal priazeň ľudí, aby som vyzeral dobre, aby som pôsobil ako duchovný človek, ako múdry človek, ako láskavý človek. Ako ľahko viem sa tváriť dobre, hoci moje motívy sú len moje oči. A tak v poslednej sekunde jeho života Samson, hoci s nesprávnym motivom, naplňa aspoň čiastočne to svoje povolanie. V knihe Sudcov v 2. kapitole na začiatku najprv vysvetľuje to, ako je ten izraelský ľud utlačaný a hovorí, že Hospodin im zbudil sudcov, ktorých zachraňovali z rúk plieniteľov. To bola ich úloha, to bolo povolanie každého jedného sudcu. A Samson to splní. Samson tým svojim posledným, tým svojim sebaobetovaním zachraňuje ľud z rúk plieniteľov, z rúk nepriateľov. Aj keď z nesprávnych motivov, ale dosahuje to, čo Boh chcel. Aké ľahké, keď premýšľam nad Samsonom, si uvedomujem, aké ľahké je žiť ako Samson. Ako nám to je prirodzené. Neviem, či vám, ja hovorím, že nám to je prirodzené. Možno vám to nie je, ale mne je to prirodzené. Mne je prirodzené žiť ako Samson. Žiť v tme, žiť pre seba a tváriť sa. Je mi to veľmi prirodzené. Ale Samsonova smrť nie je koniec príbehu. Posledný verš v Samsonovom príbehu je, že jeho bratia so všetkými príbuznými zostúpili, odniesli ho, vrátili sa a pochovali ho medzi Coreou a Eštaolom v hrobe jeho otca Manoacha. Samson súdil Izrael 20 rokov. Takže Samsonova smrť nie je koniec príbehu. Hoci Samson žil len pre seba,
A tak keď žil len pre seba, tak zomrel sám, obklopený nepriateľmi, ale nebol nikto blízky, čo by bol blízko neho. Hoci on zažíva, zanevrel a odmietal svoju rodinu, oni jeho neopustili. Jeho bratia so všetkými príbuznými išli k nepriateľom, aby zobrali jeho telo a mohli mu dať dôstojný pohreb, dôstojnú smrť. A ten posledný verš v niečom nemusel tam vôbec byť. Lebo keby sme čítali celý príbeh a keby sme čítali celú knihu Sudcov, by nám bolo jasné, že ten autor, alebo aspoň ja si myslím, že ten autor knihy Sudcov vykresluje Samsona ako negatívnu postavu. Ako postavu, ktorá skončí v tme. A tak prirodzené by bolo jeho príbeh končiť tou jeho smrťou. Ale ten autor pridá tento posledný verš, pretože vie, že je tu dobrá správa o nádeji. Že posledné slovo nad Samsonovým životom nemá Samson sám, ale jeho okolie, jeho rodina. Že aj ten jeho premrhaný život môže dostať nový zmysel. Pretože je tu niekto iný, ktorý môže prísť a má zobrať z tej krajiny nepriateľov. A myslím si, že my máme 3 obrovské výhody, keď sa pozeráme na koniec Samsonovho príbehu. 3 obrovské dôvody, prečo sme na tom lepšie ako Samson a prečo máme nádej, keď čítame Samsonov príbeh. Ten prvý je až absurdne jednoduchý a je to, že ešte žijeme a tak máme šancu nepremárniť svoj život. Samson svoj život premrhal. A keď zomrel, už nemal šancu to napraviť. Ale my, ako tu žijeme, ako tu dýchame, kým máme dých, kým máme ďalší deň života, každý deň máme tu možnosť si vybrať, že či budeme žiť pre to, čo naše oči vidia, alebo či budeme žiť pre to Božie povolanie, ktoré nám Boh dal, preto či budeme využívať ten dar, ten potenciál a to požehnanie, ktoré nám Boh dal. A tak to je taká výzva, ako keby pomaly Samson na nás kričal, že nepremárnite svoj život, že Jose, nepremárni svoj život. Pozri sa na môj život a uč sa niečo odo mňa. Že náš život nemusí byť premrhaný našou vlastnou ambíciou a túžbou a plánmi. Niekedy premýšľam nad tým možno veľmi známym veršom, čo Ježiš hovoril, že nech každý z nás si vezme svoj kríž a nasleduje ma. A poznám ľudí v mojom okolí, ktorí tak možno trochu zobrali ten text, ako keby, mám zobrať svoj kríž, to znamená, že musím veľa slúžiť. Že musím každú nedeľu byť v kapele a robiť aspoň 5 skupiniek za týždeň a robiť toto a hento a ďalší program a toto ešte treba robiť a toto a budem robiť a nepôjdem na dovolenku, lebo treba robiť a budem robiť, lebo to je môj kríž. Ale ja si nemyslím, že to je to, čo Ježiš povedal. Ježiš hovoril, že jeho jarmo je príjemné a jeho bremeno je ľahké. Nie, že jeho jarmo je náročné a jeho bremeno je ťažké. Že myslím si, že to nie je o tom robiť viac a viac naplniť svoj program duchovnými vecami, a že to je to, ako bereme svoj kríž. Akokoľvek niektorí potrebujeme možno pridať. Ale že brať svoj kríž je vzdať sa svojich vlastných túžieb a ambícií a plánov a to, čo moje oči vidia a to, po čom ja túžim, aby som žil pre to, čo Boh pre mňa má. Samson nechcel brať svoj kríž. Keď teda trochu akože tú metaforu preťahnem. Samson nemohol vedieť, nepoznal tento verš. Ale Samson chcel žiť pre seba. A tak my, kým žijeme, máme šancu zobrať svoj kríž a nežiť ako Samson.
Nežiť len pre naše ambície, túžby a plány a ciele. Tým nehovorím, nemajme, že treba a viem, že niektorí z vás ste podnikatelia a to je dobré a niektorí proste snívate o tomto a to teraz akože treba v tom nájsť rovnováhu, treba v tom nájsť ten správny rozmer. To nie je o seba bičovanie, ale nemusíme premarniť svoj život len tým, čo my vidíme a čo ťaha naše oči. Druhá moja nádej zo Samsonovho príbehu je, že aj dareváci majú nádej. Používam to slovo darevák, lebo som sa s jedným človekom rozprával o Samsonovi a upozornil ma na to, čo teraz poviem a hovoril, že predstav si, že aj taký darebák má nádej. A on použil to slovo darebák a sa mi to ohromne páčilo. Že aj darebáce ako Samson a ako ja máme nádej. V liste Hebrejom v 11. kapitole je tzv. Sieň slávy. Tam sú akože hrdinovia viery. Keď čítame túto kapitolu, často sa na to pozeráme ako Sieň slávy alebo hrdinovia viery. A čítame tam o veľkých postavách Biblii a v jednom momente, už na konci, keď už akože ten autor listu Hebrejom už povedal strašne veľa vecí a už je unavený, akoby, hovorí, čo mám ešte povedať? Veď mi nestačil čas, aby som ešte rozprával o Gideonovi, Barákovi, Samsonovi, Jeftem, Davidovi, ako aj o Samuelovi a o prorokoch, ktorí si vierou podmaňovali kráľovstva, vykonávali spravodlivosť, dosahovali prisľúbenia, levom zapchávali tlamy, uhašali silu ohňa, unikali ostriu meča a zo slabých stávali sa mocnými, keď zmužneli v boji a zaháňali šiky cudzincov. Je zaujímavé, že v tej istej vete, ako čítame o Davidovi a o Samuelovi, čo sú aj so všetkými svojimi temnými momentami pozitívne postavy v Biblii, v tej istej vete sú Gideon, Barak, Samson a Jefte, ktorí sú veľmi negatívne postavy v tej knihe sudcov. Sú veľmi negatívne. Samson je najhorší z nich, ale oni všetci sú negatívne postavy. A predsa len bolo pre nich miesto v tej sieni slávy. Mohli byť započítaní medzi hrdinami viery. Z nejakého dôvodu neostalo tam miesto pre Eliáša. Nespomína tam Eliáša, autor listu Hebrejom. Nie, že by nebol hrdina viery, je. Ale nespomína tam Eliáša, ale spomína tam Samsona. Keby ja som mal písať list Hebrejom, tak Samsona vymažem. Samson nie je hodný byť v tomto zozname. A som presvedčený, že Samson nie je hodný. Nezaslúži si byť v tom zozname. V mojom zozname hrdinov Samson nemá miesto. Ale v Božom zozname je miesto aj pre takého darebáka ako Samson. To je obrovská nádej. Že ja sa pozerám na Samsona tak čierno. A my dokážeme sa pozerať niekedy na druhých ľudí, na tých, ktorých nemáme radi, ktorých považujeme za tie negatívne postavy v tom našom príbehu, kde my sme hlavní hrdinovia. Dokážeme sa na nich pozerať ako na rôznych darebákov, čo si nezaslúžia milosť, čo si nezaslúžia nádej, čo si nezaslúžia miesto v Božom príbehu. Ale Boh sa na nás, darebákov, pozerá inak. Boh v sieni slávy má milosť a má miesto aj pre Samsona. Posledná vec, ktorú by som chcel zakončiť, je, že Samson nám ukazuje so všetkými svojimi negatívnymi črtami, nám ukazuje na toho, ktorý bol presným opakom, ktorý je taký anti-Samson. Pretože Kristus, Ježiš, ktorého tu uctievame, o ktorom spievame, o ktorom každú nedeľu tu hovoria do nekonečna, každú nedeľu tu sa niekto postaví a furt stále hovorí o tom Ježišovi, pretože je pre nás dôležitý. On je presným opakom Samsona. A tak keď sa pozeráme na Samsona ako na
príklad toho, ako sa to nemá robiť, môžeme sa pozrieť na Ježiša a na to, ako on dokázal všetko, čo Samson nedokázal. Ježiš, ktorý dodržal slovo, hoci Samson vždy manipuloval svojim slovom. Na Ježiša, ktorý ostal čistý, keď Samson neustále sa pošpiňoval všetkým, čo robil a všetkým, ktorými sa stretával a stýkal. Ježiš, ktorý v poslednej sekunde, v poslednej chvíli svojho života sa modlí, odpusť im, ktorí mi robia zle, hoci Samson sa modlí, nech sa vypomstím tým, ktorí mi robia zle. Ježiš, ktorý rozťahol ruky na kríži, nie dobrovoľne, ale nutili ho rozťahnuť kríži na ruky, aby zachránil tých, ktorí sa mu vysmievali, hoci Samson tiež rozťahol ruky, aby zabil tých, ktorí sa mu vysmievali. A Ježiš, ktorý svojou smrťou zvíťazil nad nepriateľmi, nie tak, že ich zabil, ale tak, že im dal život. Miesto Samsona, ktorý svojou smrťou zabil najviac ľudí, ako kedy za svoj život. Ježiš je ten, na ktorý sa máme pozerať, keď vidíme príbeh Samsona. Nie preto, že Samson sa podobá na Ježiša, ale preto, že Samson je presným opakom. A vždy, keď vidíme to, čo Samson robí, môžeme vidieť, ako by to Ježiš robil inak. Ježiš, ktorý zvíťazí nad svojimi nepriateľmi, nie silou, ktorá zničí, ale silou obetavej lásky. Ježiš, ktorý je v niečom ako tí Samsonovi príbuzní, ktoré príde naschválať v tej nepriateľskej krajine. Nie je to už krajina Filistincov, ale v tej našej krajine hriechu a sebeckosti a toho žitia len pre seba. A príde nás odtiaľ zobrať a priťahnuť späť k nemu. Ježiš, ktorý zachráni Boží ľud, nie tak, že zabije tých nepriateľov, ale tak, že sám zomre, aby dal smysel nášmu životu. Aby dal smysel, ktorý je väčší než naše ciele, naše túžby, naše ambície a to, čo naše oči vidia a po čom naše oči túžia. Keď sa pozeráme na Samsona, pozerajme sa na toho, ktorý je anti-Samson, ktorý je opakom Samsona a ktorý dokázal všetko, čo Samson mal, ale nikdy nedokázal. Pôjdem sa ešte na záver modliť. Pane Bože, ja Ti ďakujem, že Ty si nám zanechal príbeh Samsona, aby sme videli, čoho si Ty schopný a aby sme videli aj to, kde všetko my sme neschopní. Ale Pane, vďaka, že ľudia ako ja nemáme posledné slovo nad tým, aká je hodnota a smysel rôznych tých Samsonov, ktorých v živote stretávame. Vďaka, že Ty máš posledné slovo nad Samsonovým životom, nad môjim životom, nad životmi ľudí, ktorí tu sú. A vďaka, že keď si poslal svojho syna, on zvíťazil a on dokázal to, čo Samson nemohol. Vďaka, že on nám otváral dvere, aby sme my mali život. Aby sme my mohli žiť. A aby sme mohli my žiť život, ktorý je väčší, než to, čo naše oči vidia. A tak ťa prosím, aby náš záverečný výkrik, aby koniec nášho života nebol príbeh o premrhanom živote, ale bol príbeh nádeje, bol príbeh toho, ako si Ty konal a toho, ako si
ty dal smysel tomu, čo nemal žiadny smysel. Prosím ťa, aby si konal ďalej a premienial tak ako môj život, tak aj život týchto ľudí, týchto mojich bratov a sestry, ktorí tu sú a ktorí majú záujem poznať teba viac a viac. Ukáž sa nám a veď nás každým ďalším dňom.